Vedeli ste, že v roku 1850 bol postavený prvý oceľový most Britannia Bridge, ktorého nosnú konštrukciu tvorili oceľové rúry. Oceľ sa však v stavebníctve začala aktivnejšie používať až o pár rokov neskôr, na konci priemyselnej revolúcie v 19. storočí, kedy v roku 1856 vznikol Bessemerov proces na odstraňovanie nečistôt z rozstaveného železa pomocou vzduchu, ktorý umožnil lacnú a hromadnú výrobu ocele. Medzi prvé výškové budovy, ktoré využívali oceľové rámy, patrí až mrakodrap Home Insurance Building v Chicagu, postavený v roku 1885. V roku 1913 bola objavená nehrdzavejúca oceľ inox, ktorá odoláva korózii. Prvé pivo sa do oceľovej plechovky načapovalo na americkom trhu v roku 1935. V roku 1941, čiže počas druhej svetovej vojny, bola oceľ rozhodujúcim materiálom pre výrobu zbraní a vojenskej techniky. Rok 1969 patril taktiež oceli, kedy sa použila pri výrobe rakety Saturn V, ktorá vyniesla ľudí na mesiac. V roku 1980 sa začala recyklácia oceľových plechoviek v priemyselnom rozsahu. Dodnes sú oceľové plechovky jedný z najviac recyklovaných potravinových obalov. Viac informácií o recyklácii oceli sa dozviete v našom predchádzajúcom videu. V roku 2003 bola založená naša spoločnosť MPO Metal SRO a od tejto doby sa zaoberáme maloobchodným a veľkoobchodným predajom hutnického materiálu, spojovacieho materiálu, ako aj zámočníckou výrobou. Takže ak potrebujete nakúpiť oceľ pre váš projekt, napíšte nám na e-mail obchod@mpometal.sk a my vám vypracujeme cenovú ponuku na mieru. MPO Metal, váš železný partner.